Počujete všetci ten rachot? Prichádzajú mimozenšťania. Záber na lietajúce UFO. A o nie toho z neho vystupí rozprávková babička, ktorá nám povie príjemnú rozprávku na dobrú noc. Tvoja mater. To je nástenka, že chyba len mrazík. No, matka. Tvoja mater je taký veterán. Babička fajčila Marišku, alebo fetovala ponožky. Daj, rozprávaj. Tvoja mater je taký veterán. Žaj, cicka má. Čo tam má? Nie. Super mlieko. Suché mlieko. Aj pre všetkých divákov. Suché mlieko. Toto kúkaj. Takto tvoja mater kojila ťa. Vidíte všetci ten strach.